Číňania majú také porekadlo. Keď chceš byť šťastný 1 hodinu, tak sa opí z vína. Keď chceš byť šťastný 1 deň, tak sa ožeň. A keď chceš byť šťastný celý život, tak sa staň záhradníkom. Ja som sa stal záhradníkom a nejak v rámci tej svojej činnosti po ukončení vysokej školy som, jak pestovateľ zeleniny na družstve, šťastie nezažíval. Najskôr som si myslel, že to bude asi tým, že nie som Číňan, ale Slovák východňar. A keď som strácal nádej a dôveru v čínsku múdrosť a pravdivosť tohto porekadla, zmenil sa u nás systém. A zmenou tohto systému som sa aj ja dostal k informáciám, že existuje okrem agropriemyselného spôsobu pestovania aj tzv. Ekologický systém. A vtedy som si uvedomil, že je potrebné pre Európána, respektíve príslušníka západnej civilizácie, upraviť čínske príslovie v tom zmysle, že keď chceš byť šťastný celý život, musíš byť ekologicky hospodariacím zeleninárom. A posledných 20 rokov som išiel za tým cieľom. Stať sa šťastným záhradníkom, ktorý bude ekologicky pestovať zeleninu. Po týchto 20 rokoch sa ekologické poľnohospodárstvo inštitucionalizovalo a v tom predchádzajúcom videu som bytostne videl potvrdené to, čo vnútorne cítim, že pozor na inštitúcie. U nás respektíve v celej Európe je už ekologické poľnohospodárstvo inštitucionalizované, ale stále tam dochádza k jednému zaujímavému aspektu, že aj keď je zelenina spotrebiteľmi najžiadanejší produkt ekologického poľnohospodárstva, v praxi sa pestuje na najmenšej výmere ekologicky obhospodarovaných ploch. Problém sú ľudia. A problém je aj ovládač, neviem, jak presunúť ďalej. Aha. Tak. Problém u nás je tak, že bežná predstava o fyzickej realizovateľnosti v poľnohospodárstve je nastavená v 2 mantineloch. Prvý ten ezotericko-romantický, ktorý nerešpektuje fyzikálne limity a hmotnú realitu. Stretol som sa s takým množstvom nádherných ľudí, ktorí s takým oduševneným výrazom v očiach hovorili o tom, ako by bolo dobre, keby sme splynuli s prírodou. Ako by to bolo dobre, keby sme nikomu neubližovali a vychádzali so všetkými dobre. V okamihu, kedy mal sa postarať o to, aby večer mal kde ľahnuť, sa ukázal jak neschopný človek, ktorý žije v 5. rozmere a pritom nezvláda 3. a túži ostatným povedať, ako majú existovať. To je ten ezotericko-romantický, ktorý skutočne nerešpektuje fyzikálne limity a hmotnú realitu. No a potom je ten, ktorý som zažil 10 rokov na vlastnej koži, ten technokraticko-byrokratický, ktorý nerešpektuje biologiku života. Moja predstava o tom, ako byť štátnym záhradníkom, je v takejto podobe a prakticky táto podoba je po 20-ročnej práci pri vývoji systému, ktorý som nazval agrokruh. Jedná sa o systém pestovania a odbytu zeleniny s dôrazom na princípy trvalo udržateľného rozvoja. Ten trvalo udržateľný rozvoj je dneska už všeobecne platný termín. Ja nemám toľko času, aby som sa zaoberal vecami, ktoré sú už teoreticky veľmi perfektne ošetrené a preto by som vás v krátkosti zoznámil, o čo vlastne ide v tom systéme agrokruh. Ten šťastný záhradník, aby bol celý život, skutočne nemôže byť ani ezoterický romantik, ani technokratický byrokrat, ale musí to byť človek, ktorý rieši situáciu, ktorá je momentálne tu a teraz, prostriedkami, ktorými disponuje on a ľudia, ktorí s ním sympatizujú. V mojom prípade to znamenalo zmeniť 90% doterajších poznatkov. V prvom rade som musel zabudnúť, keď chcem vyriešiť systém trvalo udržateľného pestovania zeleniny na rovné dlhé polia. Rovné dlhé polia, ktoré sú dneska štandardne považované za normálne, prakticky vznikli v dobách, keď sa poľnohospodárska práca zjednodušovala tým, že boli ako ťažné zvieratá použité voly. A voly, vzhľadom na to, že disponujú veľkou fyzickou sílou,
mali aj druhý problém. Veľmi ťažko sa otáčali na konci. Takže, aby sa to zvládlo, tak vznikali dlhé polia, kde stačilo za deň sa 3-krát otočiť, aby to jaksi bolo zvládnutelné. Dneska predpokladám, že nikto sa necíti za vola. Ale polia ostávajú stále dlhé a rovné a ľudia predpokladajú, že toto je normálne. Ja, určite sa necítim za vola, som narazil na problém, že rovné a dlhé polia mi spôsobujú také problémy, pritom stať sa šťastným záhradníkom, že musím zmeniť prístup. A ten prístup pomohla náhoda, keď v cestopisnom filme z Ladáku ukázali, aký je zhubný vplyv západnej civilizácie na samozasobovanie a existenciu samostatne existujúcich komunít dlhé tisícročie a to ako ma tak zobudilo. A tam som uvidel taký záber, že v prostriedku námestička bol zapichnutý kôl, ku kôlu bol priviazaný špagát, ku špagátu bol priviazaný vol, nebol to vol, bol to jak. Stále s tými voľmi sa, jak si človek stretáva. A na zemi bolo rozprostrené obilie a ten vol, respektíve ten jak, za svatého ducha to nechcel vymlatiť takým spôsobom, jak tí dedinčania od neho požadovali, aby prešľapal celú plochu rovnomerne, ale tým, že bol priviazaný k tomuto kolu na lano mu nedovolilo, aby odišiel tam, kde chcel on, ale tým, že on chcel ísť tam, kde chcel ísť, a to znamená mimo tam, kde mal pracovať, ten vektor, tá fyzika ho donútila, že musel ísť dopredu a keď išiel dopredu, musel sa točiť dookola a to lano pri jazde dookola sa navíjalo na ten kvôl a donútilo milého jaka, aby prešľapal centimetr po centimetru celé obilie. Vtedy som si povedal, ty vole. Zmeň tie dlhé polia na okrúhle polia a odpadnú problémy s technikou. Nemusím sa starať o to, či 4 družice mi dokážu zabezpečiť pozíciu stroja tak, aby neprevalcovalo susedovú parcelu aj môj majetok. A riadok v tvare špirály mi umožní jednoduchým spôsobom zautomatizovať činnosť tak, že 70% fyzicky namáhavej práce spojenej s odstraňovaním dôsledkov predchádzajúceho brutálneho hospodárenia na pôde a fyzické dispozície, s ktorou ja disponujem a financiami, ktoré som mal vtedy, donútilo vymyslieť zariadenie, ktoré tu vidíte, kde sa jedná o zariadenie, ktoré pracuje v automatickom režime, obrába parcely kruhového pôdorysu, vzniká na nich riadok v tvare špirály, pohon je elektromotorom a vďaka tomuto tam nevrčí motor, nesmrdí nafta a môže to pracovať v automatickom režime. Na základe praktických overovaných skúseností v živote je to tak zariadené, že ten zákon schválnosti funguje na princípe, že všetky možnosti, ktoré urobíte prvé, sú nefunkčné. Až tá následujúca, z ktorej keď sa poučíte a prilepíte k tomu, čo ste predtým urobili špatné, toto, čo si myslíte, že bude dobre, sa dopracuje k tomu, že to začne fungovať. Mne po 20 rokoch sa stalo tak, že z jednej strany juhovýchodnej časti Zemplínskej nížiny som skončil na západnej strane Podunajskej nížiny a vďaka priaznivým okolnostiam, keď z druhej strany republiky po mojich predchádzajúcich súdnych sporoch a problémoch tu u nás na Slovensku z Japonska poskytli peniaze a majiteľ pozemku daroval parcelu, aby som zrealizoval modelovú farmu, ktorou exaktne preukazujem, že je možné pre každého, kto chce, aby zeleninu, ktorú dáva na stôl svojim deťom a konzumuje ju z dôvodu, aby bol podľa možnosti čo najzdravší, je možné mať k dispozícii počas celého roka za ceny, ktoré sú bežným štandardom. V mojom konkrétnom prípade najväčší problém s institucionalizovaným poľnohospodárstvom ekologickým je, že o biokvalite sa hovorí, že to je vyššia kvalita a za vyššiu kvalitu je povinný, respektíve mal by ochotne zaplatiť spotrebiteľ vyššiu cenu. U zeleniny je problém v tom, že zelenina je v podstate 52 botanických druhov, v rámci ktorých len u nás na Slovensku je v listine povolených odrod zapísané cez 2180 odrod. To je také široké spektrum, že prakticky sa nedá exaktne, inštitucionálne preukázať biokvalita tak, jak je daná v zákone. Tá je možná len na základe osobného kontaktu pestovateľa so svojím spotrebiteľom, so svojím zákazníkom, ktorých mu pozerá do očí, keď mu hovorí, že nepoužil som nič a snažím sa pri
Snažím sa pri pestovaní čo najmenej ubližovať svojmu okoliu kvôli tomu, že sa cítim byť súčasťou tohto okolia. A zároveň spotrebiteľ ale musí vychádzať ústrety tomu pestovateľovi v tom zmysle, že si uvedomuje, že hospodári pod holým nebom a tam nemá pod kontrolou nič. Len seba, aj to ešte v obmedzenej miere. Na základe tohto sa nám podarilo po 3 rokoch vybudovať modelovú farmu, ktorá začína tohto roku poprvýkrát dodávať zeleninu všetkým ľuďom, ktorí o to prejavia záujem a keď sa na nich ujde. Z časových dôvodov tie detaily nebudeme rozoberať, ale jedná sa o to, že sa snažíme vytvoriť sieť spotrebiteľov, ktorí definujú svoju potrebu a na základe množstva spotrebiteľov potom presvedčiť pestovateľov, aby sa vybrali touto cestou nového prístupu. Nového prístupu k vzťahu k pôde, novému prístupu k vzťahu k ľuďom a novému prístupu vo vzťahu k celkovému bytiu. Asi toľko. Na záver by som vám chcel zdôrazniť, vzhľadom na to, že tá problematika je široká, aby ste si uvedomili to, čo už hovorili v starom Ríme, že zelenina vypestovaná na cudzej pôde rukami otroka nie je pre vaše zdravie prospešnou. Ďakujem.